Teraz nie som odbrojený, až teraz. Kameru sme nehali bežať. Jej, budeme mať pekné zábery. Do krútku. Bežím, zastavím sa na meter. Stop! Čo to? Action! Zľaknem! Bežím! Áno, bežím, zľaknem, spadnem, idem. A pani Trina naháňa. Chytám! Áno, urobíš to isté. Čiže pozor, a pani Trina, vy ho naháňajte, až keď sa bude zdvíhať, než ho chytíte. Tak, pani Trina, ja na vás zakričím a vy vtedy vyjdete, hej? Teď. A bežím, chytám. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. Come da pappa picchita va bene. Si tu non la miezza americana. Non la fa l'amore solo. Pappa l'americano. Nie. Kde je? Ubeží. Otázka. Neviem. Kde je? Kde sa schoval? Kde sa schoval sviniar? Ty sa smeješ, ty máš radosť, človeče. Kde je ten chlap? Jedna sa pýta, kde sa schoval? Teď? Dobre, ešte spravíme dve takéto napradováňačky. Pani Trina, vydržte. Zabíjač. Ja som bol teda skočil. Nestihol som, poď. Jabika, ale ty si mafiánová slečna, tak ty si tvrďaska. Tieto tváričky ešte, vy sa stále dívate na odovzdávku. Odovzdávka prebieha, stále ide k vám. Tak to sa nedá. Veď vyšlo sa pozerať ako taká korytnačka zóna. Dobre, čo si za jevečka? Dobre. Vážne tváre. Gabča, ty si super vážna. Čo chlapi, nemáme to tam, hej?